Pretože tento rozpor stačí na to, aby ľudský zákon nebol viac zákonom. Božie milosrdenstvo, ktoré tu bolo spomenuté, áno, 8. decembra sa otvárali tieto brány Božieho milosrdenstva. Božie milosrdenstvo je plné láskavosti, ale nie naivity. Nie naivity. Byť milosrdný... Reakciou, pani podpredsednička, nech sa páči, máte slovo. Ďakujem pekne kolegom. Budem reagovať najmä teda na Štefana, ak sa mi podarí. Zákon, ktorý je predložený, je maximalistický, aj idealistický a vravím, že vnútorne s ním súhlasím, ale nedokážem vysvetliť, že prečo nie je alebo tam ani nejde o to, že vysvetliť, prečo nie je prijatý, nemôže byť prijatý dnes našou spoločnosťou. Ja vychádzam len naozaj zo stavu, aký je. Teraz sa nebavme o tom, že naše vnútorné presvedčenie nám hovorí, že tak, ako ste ho napísali, je správny. Budem si naozaj stáť za tým, že pokým my nevytvoríme lepšie podmienky na to, aby sme tie hodnoty vysvetľovali deťom od malička, že nenájdeme lepšie spôsoby, aj keď pán Kvasnička už povedal, že vlastne tie sprevádzajúce služby existujú. Áno, oni existujú, ale sú úplne potierané, potlačené, ledva fungujú alebo živoria. Tak kým nevytvoríme naozaj reálny pomocný systém, tak sa mi zdá nie celkom správne zavádzať toto, alebo snažiť sa zavádzať toto do praxe. Aj keď znova zopakujem, že to, čo navrhujete, naozaj pokrýva všetky oblasti, možno do detailov. Ale pekne si Štefan povedal, že môžeme sa zrieť trestania. A toto tam postrádam. My nemáme právo posudzovať nikoho. Hej, na to je naozaj náš najvyšší. On posúdi, kto ako konal. A my, ak sme presvedčení, že niekto koná zle, ten trest, ako si povedal, môžeme sa zrieť z toho trestu. Môže byť zrieknuté právo na trest. Neviem, už sa asi zamotávam, ale ďakujem. Predtým, ako vystúpi v rozprave pán poslanec Kvasnička, dovolte, aby som na balkóne privítala členov jednoty dôchodcov z Dunajskej